Čaute ľudia, vítam vás v ďalšom videu, dneska budeme hrať hokej. A my pravdepodobne budeme hrať proti Five. Počkajte, tam mám neotvorený balíček. Otvoríme si ho, čo nám padne. Dobre. Pridať do týmu. Takže nemáme žiadny balíček na otváranie, keď vidíte. Takže teraz ideme nejaký získať. A po dlhej dobe, čo som nenatáčal, som nemohol kvôli tomu. A táto istá, to, že sme boli prví v tých zimných hrách, som chcel povedať, že nám to veľmi nás to udobrilo a máme lepšie reflexy. Vieme proste lepšie hrať. Raz dám brzdy, raz dám pozdě, raz ho berem, raz ho neoberem. Raz dám gól, raz nedám gól. To je proste tak. Tak. To mohol byť gól, ale vyhrávame 1-0. Jak si ma tam... No. To je fér. Super, máme gól. A vidno, že vyhrávame, takže si ideme po balík. Ideme si ho získať. Nezberem, na nič. Nevadí. Tak, presne. Tak. Nevydarilo sa nám. Prvá tretina je za nami a vyhrávame góly, máme 2, oni majú 0. Strely máme 12, oni majú 0. Góly v presilovce 0-0. Góly v oslabení 0-0 a držení kotúče 60% a 40%. Takže fajne sme ich napúkali na začiatku druhej tretiny. Zas a zas. Tak zobral mám jo protihráč, puk tam zabral. Jak ja puk Vexurovi. By som mu zobral puk a strelil do brány. Čo opakuje po mne, tak jeho tým sa tak volá. Opakuje po taktike ze strany na stranu, čo tak robí
furt. Sice iné dresy má. Takže super. Za nami je druhá tretina a my máme góly 2. Strely 11. Góly v Prešovce 0-0. Góly v Oslavení 0-0. To nemusíme ani riešiť. To si nevšimajte. Hej. Držení kotúče 81-19. To není zlé. Masakra. Tak. To iba ten brankár im dá toto. Drží ten kotúč. Oni Prepáčte, vyrušilo ma. Jedna vec ma vyrušila. A my môžeme pokračovať v našom pekne rozohratom na jazde, ale nevyšiel nám. Tak. Nešlintaj się. Takže tretia tretina je a máme 4 sekundy do konca. Uděláš. Skoro. No, už to nedáme. Už nič z toho. Bol 29 stratín. Takže máme balíček, po ktorý sme si chceli ísť. A máme to celé za sebou. Pustiť odemykání. No, nechcem. Sa pozrieme na vzlet. Úroveň 2 a sme prví, no. Počkať. Pardon. Takže môžeme ísť do druhého zápasu. Snaď sa nám to podarí. Pardon všetci, čo toto video pozeráte, ale chcel som vám to video natočiť, aby ste neboli takí, že netočí videa, že on má to len pre zabavu. Áno, ja som počítal také veci, že budem chorý a také. Tak. A je tu ďalší gól. Gól. Nechcem nič, ale teraz to poviem jak Vexuro. Cože? Gól, máme gól. Cože? A sa to je ľahké. A čo chceš?
Ďalší gól. To som až prehnal. Ďalší gól. Easy. Ideme na to. Ideme si po ďalšie víťazstvo. Tak. Nežerte mi nervy. Oni mi žerú nervy, ty vole. Je tam ďalší gól. Vyhrávame 5-0. Sice hrajem jak starý dzedo, ale to nevadí. Tu šlintajú. Prvá tretina je za nami a góly máme 5, oni majú 0. Strely máme 8 a oni majú 1. Góly v presilovce 0-0, to nebudem ani riešiť tamto. A drženie kotúče, jak v tamtom zápasu 60 a 40. Takže tak. Joj, vadí mi tu moja ruka. Už si tu vybojujem ten kotúč. Tam natreskam, no tá... Nevedia braniť. A furt mám ten kotúč. Po prvýkrát ho nemám. Zase ho mám. Zase ho mám. Ten brankár musí byť taký zničený. Ja som mi tam možno dal 10 strel. 10. Ďalšia. Takže druhá tretina je za nami, čo bola o ničom. Tak. Teraz to už dačo bude. Joj, Buenos Aires, brankár. Tak. Blokovanie kotúče. Zablokovanie kotúče. Si nevšimajte. Ďakujem vám všetkým za podporu tohto videa, čo ste mi zanechali v ostatných shortoch a ďalších videách. A my sme mimochodom vyhrali
to bolo asi všetko a keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber, aby vám neunikli niektoré druhé videá a aj like a čaute.